Vitajte na vlnách slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko. Krásny podvečer, milí poslucháči. Počúvate ďalšie pokračovanie relácie Pravda o činnosti ľudovej strany Naše Slovensko. Od mikrofónu vás zdraví Michala Gánovská a náš dnešný hosť, ktorým je tajomník strany Ľudová strana Naše Slovensko a člen ústavnoprávneho výboru a poslanec Národnej rady Slovenskej republiky magister Rastislav Šlosár. Dobrý večer. Prajem pekný podvečer. Už čoskoro dôjde k vymenovaniu nových ústavných sudcov vrátane predsedu Ústavného súdu Slovenskej republiky. Táto téma je zároveň aj aktuálna téma. Dnes všetci žijeme touto témou a je aj témou dnešnej diskusie a do nej sa môžete zapojiť aj vy, milí poslucháči, keď nám počas relácie napíšete svoje otázky na mail redakcia@radionašeslovensko.sk. Hneď na úvod sa opýtam nášho hostia, prečo je nastávajúca voľba nových ústavných sudcov taká dôležitá a aká je vlastne funkcia alebo úloha Ústavného súdu? Dôležitosť Ústavného súdu, budem to hovoriť tak laicky, nebudem zachádzať úplne do odborných podrobností, kvôli tomu, že mnoho našich poslucháčov nie sú ani právnici, a teda to bož nie je nejakí odborníci na ústavné právo. Čiže budem to hovoriť, dá sa povedať tak ľudsky, aby pochopili, aký význam má Ústavný súd jednak medzi jednotlivými štátnymi orgánmi, ale aj medzi samotnou súdnou mocou. Ústavný súd, dá sa povedať, je ten najdôležitejší súd, je úplne v tom rebríčku hierarchie tých jednotlivých súdov, je na tom úplne najvyššom mieste. Dá sa povedať, a ja to aj vysvetlím prečo, dá sa povedať, že Ústavný súd, alebo teda, keď dnes sa rozprávame o tom, že budeme voliť kandidátov na sudcov Ústavného súdu, tak vlastne rozhodujeme svojím spôsobom o budúcej podobe Slovenskej republiky. Rozhodujeme v podstate o budúcnosti celého Slovenska a všetkých jeho obyvateľov, pretože samotní sudcovia, ktorých je 13, majú svoje funkčné obdobie podľa ústavy až 12 rokov. To znamená, na celých 12 rokov rozhodujeme o tom, aký charakter bude mať Slovenská republika, aké zákony tu budú môcť byť naďalej platné a účinné a aké naopak už ďalej nebudú môcť u nás platiť. Hovorím to kvôli tomu, že jednou z hlavných funkcií Ústavného súdu je posudzovanie súladu právnych predpisov jednak s ústavou a ústavnými zákonmi, ale aj s medzinárodnými zmluvami, ktorými je Slovenská republika viazaná. A keď hovorím o právnych predpisoch, mám na mysli nielen klasické zákony, mám na mysli aj nariadenia vlády, všeobecne záväzné právne predpisy ministerstiev a ostatných ústredných orgánov štátnej správy. Dokonca aj na tej najmenšej úrovni, teda na úrovni samosprávy, kde sa vydávajú všeobecne záväzné nariadenia obcí alebo samosprávnych krajov, tak aj v tomto prípade môže Ústavný súd rozhodovať o tom, či tieto právne predpisy sú v súlade s ústavou. V prípade, že Ústavný súd konštatuje, že tieto právne predpisy nie sú v súlade s ústavou, tak jednak okamžite padá ich účinnosť, to znamená, nemôžu sa na našom území ďalej uplatňovať a najneskôr do 6 mesiacov musia byť zmenené. Ústavný súd ale nerozhoduje iba o tomto súlade jednotlivých právnych predpisov s ústavou a s medzinárodnými zmluvami, ale rozhoduje aj o sťažnostiach fyzických a právnických osôb, ktoré tvrdia, že boli porušené ich základné práva a slobody alebo ľudské práva, ktoré garantuje ústava. To znamená, že Ústavný súd svojím spôsobom nielen, že môže zmiesť nejaký zákon alebo nejaký predpis nižšej právnej sily prakticky zo stola, hoci ho schválila predtým Národná rada, ale môže dokonca priznať občanom Slovenskej republiky alebo aj nejakým právnickým osobám môže priznať také práva, aké dovtedy buď to nemali, alebo im dá za pravdu práve v spore s nejakými predstaviteľmi štátnej moci. A práve v tomto spočíva význam Ústavného súdu. Neveriac o tom teda, že Ústavný súd je posledná inštancia aj v takých veciach, ako je volebné právo. Ak napríklad niekto napadne platnosť volieb, napríklad do Národnej rady, tak opäť Ústavný súd je ten, ktorý hovorí o tom, či tieto voľby boli v súlade s ústavou, alebo či naopak sa musia zopakovať. A dokonca, to poviem na záver, pri týchto kompetenciách Ústavného súdu, Ústavný súd dokonca rozhoduje aj o obžalobe na prezidenta Slovenskej republiky. To znamená, jediný súd, ktorý môže odsúdiť prezidenta Slovenskej republiky, samozrejme iba pri určitom medzených trestných činoch, lebo tak iba pri tých je to možné v zmysle ústavy, a to je napríklad trestný čin vlastizrady, tak jedine Ústavný súd môže prezidenta odsúdiť.
Ďakujeme. Čiže dá sa povedať, že Ústavný súd je ako keby posledným garantom spravodlivosti v prípade, že zlyhajú všetky ostatné inštitúcie v podstate? Áno, na našom území jednoznačne sa dá povedať, že je to Ústavný súd. Sú samozrejme štáty, kde tie kompetencie Ústavného súdu sa prelínajú s tým našim najvyšším súdom, ale v podmienkach slovenského právneho poriadku je naozaj poslednou inštanciou, ktorá zostáva občanom, pokiaľ sú ich práva porušené a takisto pokiaľ dochádza k tomu, že samotní zákonodarcovia, teda poslanci Národnej rady schvália nejaký zákon, ktorý ide vyslovene proti ústave, tak jedinou a poslednou inštanciou, ktorá môže tento zákon zastaviť a teda aj ochrániť povedzme občanov Slovenskej republiky pred jeho negatívnymi následkami, je jednoznačne Ústavný súd. Takže dalo by sa povedať, že tieto voľby ovplyvňa aj životy nás, bežných ľudí. Určite sa to dá povedať. Pretože v mnohých prípadoch, ale aj v zahraničí sa to stáva v prípade ústavných súdoch, sú to práve ústavné súdy, ktoré rozhodujú aj o často, a k tomu sa možno dostaneme, o takých tých morálnych, etických otázkach, keď častokrát niektoré práva, alebo možno domnielé práva ľudí, ktorí sa niečoho domáhajú, nemajú možno oporu v zákone, ale práve táto najvyššia súdna inštancia, a ktorú tvorí u nás teda Ústavný súd, je tá, ktorá môže teoreticky priznať tieto práva občanom priamo na základe ústavy a tým pádom vlastne presadiť to, na čo napríklad nie je politická vôľa v parlamente. Tak povediať, ako keby súdnou mocou presadia okľukov niektoré práva, ktoré samozrejme môžu ale byť aj pre našu spoločnosť veľmi, veľmi zlé. Táto funkcia je určite veľmi zodpovedná, o tom sa baviť nemusíme, ale mňa by zaujímalo, či podľa vás sa jedná aj o nebezpečnú funkciu. Ja teraz narážam na skúsenosť Jana Drgonca, ktorý ako ústavný sudca čelil nastraženej bombe v aute v čase, keď pripravoval ústavný nález k volebnému zákonu. Každá funkcia, ktorú zastávajú, nepovedal by som úradníci, ale každá funkcia v rámci štátnej správy, či už je to funkcia zákonodárnej moci, výkonnej alebo súdnej, ale možno pri tej súdnej ešte viacej, je nebezpečnou funkciou. Vyplýva to jednoducho z toho, že je to istej zodpovednosti a keďže, ako som povedal, ústavní sudcovia rozhodujú nie len teda o všetkých ľuďoch v prípade tých zákonov, ale rozhodujú aj o jednotlivých konkrétnych prípadoch, keď sa ľudia sťažujú, že boli porušené základné ľudské práva, tak samozrejme môže sa to bezprostredne dotýkať aj ľudí takých, ktorí majú záujem na tom, aby sa rozhodlo v ich prospech a môžu samozrejme uvažovať aj o tom, že pôjdu tými nelegálnymi cestičkami a budú sa snažiť ovplyvniť sudcov ústavného súdu aj takýmto vyslovene teroristickým spôsobom. Ešte kým sa dostaneme k samotným kandidátom, ja by som upresnila túto situáciu, ktorá teraz je, že ľudia všeobecne stratili dôveru štátne inštitúcie, v podstate neveria, že sa môže jednať v sporoch bez politických vplyvov alebo korupcie. Myslíte si, že vymenovanie nových ústavných sudcov by mohol zmeniť takýto postoj? Samozrejme, mohlo by to zmeniť tento postoj ľudí a ja ho úplne chápem, pretože ja sám som veľmi skeptický a nielen ja, ale celá naša strana, Kotlebová strana, naše Slovensko je veľmi skeptická k tomu, v akom rozpoložení sa náš štát nachádza. Myslíme si, že je to u nás naozaj veľmi zlé a bude to ešte horšie, ak s tým niečo neurobíme, ale nebudem hovoriť len takto všeobecne. No, musíme si uvedomiť, že je to jednoznačne iba v našich rukách, koho ako poslanci vyberieme. Tých kandidátov, ktorí sa prihlásili, alebo teda tých uchádzačov, je celkovo 39. Z týchto 39 musí Národná rada navrhnúť prezidentovi na vymenovanie dvojnásobný počet, ako sú tie uprazdnené miesta, tých je 9, čiže dvojnásobný počet je 18. Čiže z tých 39 mien musíme vybrať 18. Áno, k tomu sa ešte dostaneme. Samozrejme tých kandidátov je veľa, každý prichádza z iného prostredia. Ale ak by títo kandidáti spĺňali nielen tie odborné kritériá, a budeme o tom ešte ďalej hovoriť, ale aj ten morálny kredit a to, že sú to ľudia, ktorí chcú naozaj obhajovať záujmy Slovenskej republiky a jej občanov, tak v tom prípade by naozaj sa mohlo niečo na ústavnom súde zmeniť a ľudia by mohli mať k nemu dôveru. Ale hovorím, všetko závisí od toho, koho si tam navolíme ako poslanci Národnej rady. Áno, mohli by ste teda bližšie špecifikovať predpoklady na výkon funkcie ústavného sudcu? No, v zmysle ústavy sú tam isté formálne predpoklady.
Tie samozrejme poviem, aby boli poslucháči v obraze. Jednak je to vek 40 rokov, uchádzač musí mať, alebo teda súdca Ústavného súdu musí mať trvalý pobyt na území Slovenskej republiky, musí byť 15 rokov činný v právnickom povolaní a musí mať samozrejme vysokoškolské vzdelanie právnické 2. stupňa. To sú samozrejme formálne ústavné podmienky, ktoré musí každý z nich spĺňať. Niekto by sa možno pozastavil, že asi každý jeden, ktorý podal tú prihlášku, alebo teda dá sa povedať nie, že on ho podal prihlášku, lebo sudcov Ústavného súdu, alebo teda tých kandidátov navrhujú jednak poslanci Národnej rady a čiže každého musel navrhnúť buď to nejaký poslanec Národnej rady, alebo potom sú to rôzne právne inštitúcie, ako je napríklad súdna rada, rôzne právnické fakulty a tak ďalej, ale už teraz sme videli a opäť budeme o tom hovoriť, že sú tam takí uchádzači, máme si konkrétne jedného, ktorý je veľmi sporný, a to Robert Fico, bývalý predseda vlády, u ktorých aj samotný ústavnoprávny výbor, ktorý má toto v kompetencii, jednoducho sú tu veľké pochybnosti o tom, či splňa podmienky už len tie, ktoré sú dané ústavou. Každopádne ale treba povedať, že pri týchto formálnych podmienkách je na mieste aj hovoriť o tom, či by nemala byť samotná ústava rozšírená aj o nejaké ďalšie kritériá pri výbere ústavných sudcov, či by nemala hrať úlohu aj taká vec, ako je samotný morálny kredit alebo hodnoty, ktoré títo uchádzači vyznávajú. Samozrejme, vždy by to bolo na posúdení jednak poslancov Národnej rady, ktorí navrhujú prezidentovi kandidátov na vymenovanie, ale aj na samotnom prezidentovi. Ja si však myslím, že by sme nemali pozerať iba naozaj na tie čisto formálne podmienky. Musíme sa pozrieť naozaj aj na ten morálny kredit, lebo ak by na súde mali byť naozaj ľudia, ktorí majú naozaj nejakú buď to temnú minulosť, nazvime to tak, alebo sú to ľudia, ktorí uvažujú vyslovene v rozpore s duchom ústavy, teda s tými základnými princípmi, ako je právny štát, ako je zvrchovanosť, alebo idú vyslovene proti spoločnosti, a tiež budem o tom hovoriť, a základom spoločnosti je rodina, tak jednoducho takíto ľudia môžu Slovenskú republiku svojim rozhodnovaním na ústavnom súde dostať do takého stavu, že nebudeme schopní ďalej fungovať nie už len ako nejaký nezávislý štát, ale aj celá naša spoločnosť môže byť rozložená. A bude to práve činnosťou takýchto ústavných sudcov, ktorí jednoducho nemajú alebo nechcú obhajovať slovenské záujmy a ktorí nechcú pracovať v prospech občanov aj pri svojom rozhodovaní na ústavnom súde. Áno, kým sa ešte dostaneme ďalej, potom keď budeme už špecifikovať týchto kandidátov, ja som si len na porovnanie dala funkciu ústavného sudcu a klasického bežného sudcu a našla som tam značné rozdiely, pretože ak chce kandidát vykonávať bežného sudcu, tak musí mať aspoň 30 rokov, vysokoškolské právnické vzdelanie a tam je presne aj tá bezúhonnosť a morálny štandard, ktorý si pred chvíľočkou spomínal. Sú podľa teba tieto požiadavky na ústavného sudcu, teraz myslím, postačujúce, alebo by ich bolo treba sprísniť aspoň na tú úroveň toho bežného sudcu? Bežní sudcovia majú istých ohľadov práve benevolentnejší prístup k týmto sudcom. Skôr si myslím, že tie formálne podmienky, ako sú nastavené, by neboli zlé, ale ako som povedal, treba ich rozšíriť práve o tú morálnu bezúhonnosť. Áno, ale... Nejde tu ani tak o ten vek, nejde tu o to, či majú mať 15 rokov praxe v právnickom povolaní, alebo ich majú mať 30 rokov. Toto nie je otázka dňa. Áno, ale podľa zákona číslo 385/2000 zbierky zákona o sudcoch a prísediacich predpokladmi sudcovskej spôsobilosti sú morálny štandard a integrita sudcu pre náležitý a zodpovedný výkon jeho funkcie. Toto som pri požiadavkách, pri kritériách pre ústavného sudcu nenašla. Ja som práve narážala čisto na morálny štandard a bezúhonnosť. Čiže tieto dve vlastnosti mal by bezpodmienečne spĺňať aj ústavný sudca? Určite by to mal spĺňať a je to, dá sa povedať, možno taká anomália, že pri tieto morálne kritériá Áno, presne na toto som narážala. Tie morálne kritériá pri bežných sudcoch sa musia brať do úvahy, ale pri ústavných sudcoch nie. A možno ešte taká zaujímavosť, mnohí ľudia si myslia, že tí kandidáti na ústavných sudcov musia byť možno len
sudcovia alebo ľudia, ktorí aspoň niekedy súdili, ale nie je to tak. Sudcom ústavného súdu sa môže stať prakticky ktokoľvek. Môže to byť advokát, môže to byť notár, môže to byť dokonca človek, ktorý prakticky nikdy nevykonával právnické povolanie ako reálne v praxi, ak teda ale nerátame nejaké teoretické vzdelávanie, napríklad môže ísť o pedagóga z vysokej školy, ktorý vyučoval na právnickej fakulte. To znamená, jedna vec sú tie morálne kritériá, ďalšia vec je, že kým normálnym sudcom sa môže stať človek, ktorý má predtým nejakú súdnu prax vo forme vyššieho súdneho úradníka a tak ďalej, tak na funkciu ústavného sudcu sa môže dostať človek, ktorý napríklad nikdy nesúdil. S touto situáciou ohľadom Roberta Fica, ku ktorej sa ešte dostaneme, sa čoraz častejšie vynára otázka, či je podmienkou, aby sa kandidát venoval ústavnému právu. Je to teda podmienka, alebo nie je to podmienka? Nie je to podmienka, nevyžaduje to ani ústava, ani žiaden zákon. Samozrejme je to plus, ale nie je to určite podmienka. Dobre, teraz si dáme hudobnú prestávku a budeme sa počuť o pár minút. Vítajte na vlnách Slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko. Sme späť, počúvate reláciu Pravda o činnosti ľudovej strany Naše Slovensko. Dnes tu máme hostia magistra Rastislava Šlosára a dnes sa bavíme o téme vymenovanie nových ústavných sudcov. Náš host je priamy člen ústavnoprávneho výboru a ja ťa, Rastio, poprosím, aby si nám, bežným občanom, odkryl celý postup výberu vhodných kandidátov na túto funkciu ústavných sudcov. Tak ten proces výberu sa dá rozdeliť na také 3 fázy. Tá prvá fáza prebieha na ústavnoprávnom výbore, ktorý prijíma prihlášky jednotlivých uchádzačov o túto funkciu a ktorý na základe týchto prihlášok si potom predvoláva týchto jednotlivých uchádzačov na vypočutie. Ja ako člen ústavnoprávneho výboru som toto vypočutie absolvoval, prebiehalo minulý týždeň, trvalo to 3 dní a počas neho sme vlastne vypočuli všetkých 39 uchádzačov, ktorí sme ako členovia ústavného právneho výboru, okrem teda toho, že oni samotní sa nám predstavili nám svoje veci zo životopisu, svoje veci zo motivačného listu, tak my sme mali jednoducho možnosť klásť im otázky a zistiť, aké sú ich postoje, či už na jednotlivé konkrétne právne problémy, ale aj to, akým spôsobom by si predstavovali fungovanie na funkcii ústavného sudcu, čo ich k tomu viedlo, čo ich motivovalo a tak ďalej. Po tomto vypočutí sme rozhodovali o tom, či jednotliví kandidáti, alebo teda v tomto prípade ešte uchádzači, či spĺňajú tie kritériá, ktoré stanovuje ústava. Teda, ako som povedal, ten vek 40 rokov, myslím, že to je ako vec, ktorá nie je sporná, ktorú každý kandidát mohol preukázať, ale sporné sa ukázali iné veci, ako je napríklad to slovo byť činný v právnickom povolaní, ktoré musel každý spĺňať a muselo ísť o 15 rokov. Jednoducho tieto podmienky sme pri každom jednom uchádzačovi zvažovali, či ich teda spĺňajú alebo nespĺňajú, a výsledkom bolo teda hlasovanie o tom, či môžu ďalej prejsť ako keby do tej druhej fázy výberu ústavných sudcov, ktorá už prebieha priamo v pléne Národnej rady, kde sa majú možnosť všetci poslanci v rámci rozpravy vyjadriť k jednotlivým kandidátom a tak povediac presviečať aj ostatných, aby volili práve tých kandidátov, ktorých si myslia, že sú tí vhodní na tento post. To znamená, ako som povedal, prvá fáza na samotnom ústavnoprávnom výbore, druhá fáza priamo v pléne Národnej rady, to nás ešte čaká. Bude to prebiehať už túto stredu, tá rozpráva, a potom po skončení rozprávy aj hlasovanie, ktoré bude tajné. No a v tej tretej fáze prichádza do hry prezident Slovenskej republiky, ktorý z tých kandidátov, ktoré mu my ako Národná rada vyberieme, z toho dvojnásobného počtu kandidátov, v tomto prípade teda z 18 kandidátov vyberie polovicu a tých vymenuje do funkcie sudcu ústavného súdu. Ja by som sa vrátila k tej druhej fáze, ktorú si spomínal, a to bolo, teraz neviem, čo si to spomínal, ktorú? To rozhodovanie v pléne Národnej rady, ktoré má ešte prebehnúť v stredu. Áno, máme momentálne 39 kandidátov plus jeden je sporný. Mali ste ešte boli nejakí kandidáti odmietnutí okrem Roberta Fica, ktorý je zatiaľ ešte nerozhodne na tom? Nedá sa povedať, že nejaký kandidát bol odmietnutý. Takto máme 39 kandidátov
Ani jeden v tejto chvíli nebol odmietnutý. My sme v podstate dávali len stanovisko pre celú Národnú radu ako ústavnoprávny výbor, či splňajú alebo nesplňajú tie podmienky. Jediný problematický v tejto veci sa ukázal bývalý premiér Robert Fico. Čo sa týka ostatných uchádzačov, tak pri nich sme prakticky väčšinou rozhodli, že tieto podmienky splňajú. To znamená, že stanovisko ústavnoprávneho výboru bude také, že tieto podmienky splňajú. S výnimkou teda Roberta Fica, kde sa rozhodlo, kde nebola väčšina ani za to, že splňa podmienky, ani za to, že nesplňa podmienky. Čiže nastala ako keby taká situácia, že je to tak pol na pol a teraz sa očakáva aj od nás, ako od ústavnoprávneho výboru, že v tejto veci nejako definitívne rozhodneme. Tak, aby aj ostatní poslanci jednoducho vedeli, na čom sú v prípade, že odozdajú hlas napríklad Robertovi Ficovi. Ešte mám jednu otázku k tretej fáze. Čo ak bude tých kandidátov menej ako tých 18? Bude potom prezident vyberať aj z toho menšieho možného počtu kandidátov? Toto je otázka, ktorá je veľmi sporná. Existujú názory, že prezident, dajme tomu, ak by Národná rada mu navrhla 6 kandidátov, tak môže tým pádom vymenovať z nich polovicu, teda 3. No a zasa sú potom aj opačné názory, ako vždy v práve, ktoré zasa tvrdia, že pokiaľ prezident nebude mať možnosť vyberať zo všetkých 18 kandidátov na tých 9 uprázdnených miest ústavných sudcov, tak v tom prípade nebude môcť vymenovať ani jedného. Samozrejme, ako to naozaj reálne bude, uvidíme až potom, keď prebehne voľba v Národnej rade a keď sa ukáže teda, že či sa nám podarí navoliť tých 18 alebo nie. Áno, ešte uvidíme vlastne, ako to bude s Robertom Ficom, ktorého si spomínal. Čo hovoríš na dovolím si povedať, nazvať to cirkusom okolo tejto veci? Je možno, že za tým nejaká zištná hra Roberta Fica? Povedzme. Robert Fico, a myslím si, že to nebude nejaké tajomstvo, nechcem nejako konšpirovať, ale každopádne to, že sa zdal funkcie premiéra, alebo teda predsedu vlády u nás, tak jednoznačne nemyslím si, že tento človek, ktorý má takú bohatú politickú minulosť, by zostal možno nejakým obyčajným advokátom, že by sa vrátil do advokátskeho povolania, alebo že by jeho ambíciou bolo to, aby vyučoval na vysokých školách, ako to bolo v minulosti. Myslím si, že on má o mnoho väčšie ambície. A to je práve to, aby bol sudca ústavného súdu. On bol navrhnutý do tejto funkcie takisto prakticky po tej politickej linke, čiže navrhol poslanec Národnej rady. Čiže ja by som to nenazval, či je to zištný úmysel alebo nie. Každopádne vnímam to ako možno snahu Smeru a celej vládnej koalície upratať bývalého predsedu vlády na pozíciu, kde môže ďalších 12 rokov ovplyvňovať dianie Slovenskej republike. A tak, ako to robil, trúfam si povedať, veľmi, veľmi negatívne a veľmi škodlivo pre našich občanov, tak takisto bude môcť, ak by bol zvolený, nebože, tak by mohol toto dianie na Slovensku ovplyvňovať aj ďalej. Ale už z pozície samozrejme inej, ale aj napriek tomu významnej. Ja sa pýtam pretože ja to z pozície bežného človeka vidím, my sme sa bavili hlavne o tej dôvere v ústavný súd, ktorý by mal byť tým základným a najstabilnejším pilierom, čo sa týka súdnictva a dôvery v štát. A vlastne teraz bežný občan vidí to, že je problém dokonca uznať, či nejaký kandidát má alebo nemá prax. Že je to taká, veď predsa máme nejaké tie presné, ústava hovorí niečo jasne a takisto aj zákony hovoria jasne, takže je to taká zvláštna situácia, do ktorej vlastne Robert Fico dostal všetkých na okolo. Dobre, mňa by ešte zaujímalo, prečo je dôležité vypočúvanie kandidátov? Ako som spomínal už na začiatku, jedna vec je spĺňanie formálnych podmienok, ale ak by aj každý jeden uchádzač spĺňal tie formálne podmienky, tak na základe nejakých kritérií sa musíme rozhodnúť. Samozrejme, tí kandidáti nám predložili svoje životopisy, kde uvádzali, koľko rokov praxe majú, kde, na akých rôznych právnických pozíciách pracovali, zoznam literatúry, ktorú napísali a tak ďalej, čo možno vypovedá niečo o ich odborných skúsenostiach, o ich vzdelaní a tak ďalej.
ale samo o sebe to nehovorí o tom, akí sú to ľudia. Hej? Akí sú to ľudia z hľadiska nejakej morálky, z hľadiska mravnosti, či za nimi, alebo teda za nimi nestoja nejaké skupiny, či nie je, alebo teda, či nemajú nejakú, tak povediať, temnú minulosť. A práve tieto veci, to sú otázky, ktoré sa my ako členovia ústavnoprávneho výboru, ale aj iní, samozrejme poslanci, ktorí sa mohli tiež zúčastniť a klásť otázky, čo sa môžeme dozvedieť práve počas toho vypočúvania. Ako dlho ste vypočúvali týchto kandidátov? To bolo veľmi dlhé, trvalo to 3 dni, lebo naozaj to vypočutie jedného kandidáta bolo v niektorých prípadoch hodinu, v niektorých prípadoch aj hodinu a pol, čiže naozaj sme sa snažili pristupovať k tomu zodpovedne a dozvedieť sa, čo to od tých jednotlivých kandidátov, ale samozrejme iný okruh otázok kladli poslanci opozície, iný okruh otázok kladli poslanci koalície a možno úplne iný okruh otázok som kladol aj ja, ktorý sa pokladám za člena nie ani tej vládnej koalície, ale ani tej štandardnej opozície. Áno, práve aj na toto som chcela naraziť, aby sme trošku rozobrali otázky, ktoré si dával. Čím si sa inšpiroval, alebo podľa čoho si dával konkrétne otázky, ktoré si priamo dával? Ja som sa snažil jednoznačne vychádzať z toho, čo je uvedené priamo v článku 1, odstavec 1, dokonca v prvej vete samotnej ústavy, a nie je to tam náhodou, lebo je to vec, na ktorej celá Slovenská republika stojí. Ten článok hovorí o tom, že Slovenská republika je zvrchovaný demokratický a právny štát. To znamená, to sú tie základné piliere a princípy, na ktorých Slovenská republika v zmysle ústavy stojí. Čiže moja prvá otázka smerovala práve k princípu zvrchovanosti. Ja to ďalej rozvediem, aby boli poslucháči v obraze. Niektorí mi možno potom vyčítali, že som to kládol každému jednému uchádzačovi, ale samozrejme pre nás z ľudovej strany naše Slovensko je dôležité, aby sme o každom jednom vedeli, ako zmýšľajú v tejto otázke, pretože je to vec, ktorá je principiálna aj pre nás. A to je zvrchovanosť, suverenita, nezávislosť Slovenskej republiky. Jednoducho princíp, na ktorom podľa nás Slovenská republika musí stáť, ktorú musíme obnoviť, lebo podľa nášho názoru sme túto suverenitu stratili s členstvom, alebo teda vstupom do Európskej únie. A preto je pre nás dôležité, aby sme vedeli, či títo ústavní sudcovia rešpektujú ten princíp zvrchovanosti, či si uvedomujú, čo sa stalo po tom, čo sme sa stali členským štátom Európskej únie, alebo či jednoducho si to, čo sa stalo, nejakým spôsobom ani neuvedomujú, alebo im to vôbec neprekáža. Ja som sa preto všetkých uchádzačov pýtal, či ustanovenie, ktoré bolo do ústavy dané ešte, myslím, v roku 2001 novelou, ustanovenie článku 7 odstavec 2, ktoré hovorí o tom, že právne záväzné akty Európskych spoločenství a Európskej únie majú prednosť pred zákonmi Slovenskej republiky, či toto ustanovenie je v súlade práve s tým prvým článkom, ktorý hovorí o tom, že Slovenská republika je zvrchovaný štát. Pýtal som sa to aj z toho dôvodu, aby si poslucháči uvedomili, že až do toho 1. júla 2001, dokým tento článok 7 odstavec 2 o tej nadradenosti práva Európskej únie nad našimi zákonmi, kým sa v ústave nevyskytoval, tak jednoducho Slovenská republika bola naozaj skutočne bez debaty zvrchovaný, suverénny, nezávislý štát. Všetky naše zákony sa ale po 1. júli 2001 a potom, čo sme sa stali členským štátom Európskej únie, podriadili právu Európskej únie. V praxi to znamená prakticky dve, možno jednoduché, ale za to veľmi fatálne následky pre Slovenskú republiku aj občanov. Za prvé to znamená, že čokoľvek si u nás v parlamente schválime, v Národnej rade, ako poslanci, akýkoľvek zákon na Slovensku príjmeme, tak tento zákon platí v zásade len dovtedy, kým Európska únia nerozhodne inak. To znamená, ak Európska únia príjme nejaké nariadenie alebo smernicu, ktorá by bola kľudne aj v rozpore s našimi zákonmi, tak nie tá smernica sa musí prispôsobiť našim zákonom, ale naše zákony, hoci oficiálne podľa ústavy sme zvrchovaný štát, naše zákony sa musia prispôsobiť tomu nadnárodnému právu, tomu, povedané ľudovo, Bruselu, tej cudzej moci. A to práve preto, že tam je ten článok, ten sporný článok, že právne záväzné akty majú prednosť pred zákonmi Slovenskej republiky.
No a za druhé, ak Európska únia príjme nejaké nariadenie a smernicu, nech by išlo už o možno akúkoľvek hlúposť, nech by to boli tieto predpisy akokoľvek v rozpore aj s našimi národnými záujmami, so záujmami občanov Slovenskej republiky, tak Slovenská republika ich jednoducho musí akceptovať a dodržiavať. Nemáme možnosť jednoducho výberu povedať si, že toto príjmeme, toto nepríjmeme. Práve preto, lebo máme toto ustanovenie v ústave. No a čiže kvôli tomuto som chcel vedieť, ako vnímajú to nadradenosť práva Európskej únie títo jednotliví uchádzači práve v kontexte s tou zvrchovanosťou. Samozrejme, odpovede na to tých jednotlivých kandidátov sa rôznili. Oni sa síce k tejto téme vyjadrili, ale bohužiaľ vyjadrovali sa v tom zmysle, že oni žiaden rozpor jednoducho nevidia, alebo že tým, že sme vstúpli do Európskej únie na základe referenda, tak ľudia sa jednoducho rozhodli a musíme to nejakým spôsobom akceptovať. A dokonca aj takým zaujímavým názorom, že jednotlivé články ústavy si vraj nemôžu vzájomne odporovať. Možno si niekto povie, že má to nejakú logiku, že jednotlivé ustanovenia si nemôžu odporovať a preto je nezmyselné vôbec takúto otázku riešiť, ale práve teraz, minulý týždeň to bolo, myslím, tak Ústavný súd v jednom prípade rozhodol, že jeden článok ústavy bol v rozpore s druhým článkom ústavy. To znamená, už aj samotný ústavný súd, ten súčasný, ktorý existuje, uznáva, že môže prísť v niektorých prípadoch ku kolízii medzi tými jednotlivými ustanoveniami ústavy. To znamená, pri tejto otázke sa tí jednotliví uchádzači, tak povediac, demaskovali možno v tom smere, či sú prívrženci nášho členstva v Európskej únie, pretože ak sú prívrženci členstva Slovenska v Európskej únii, tak ich možno ani nepripadá nejaké zvláštne, že sme sa zdali suverenity, alebo ako oni hovoria, časti suverenity, alebo výkonu nejakej suverenity. A naopak, ak sú odporcovia, tak jednoznačne môžu konštatovať, že tento článok v rozpore s tým článkom prvým je. Keďže ak sa pozrieme na to, čo je to vlastne tá zvrchovanosť a suverenita, tak jednoduchšie povedané, znamená to, že ten štát, ktorý je zvrchovaný a suverénny, tá štátna moc v tomto štáte je nezávislá od akékoľvek inej moci cudzej. To znamená, štát nie je podrobený záujmom a vôli žiadneho iného štátu, žiadnej inej medzinárodnej organizácie, žiadneho iného združenia. Jednoducho nie je podrobený ničomu. Ale ako vidíme, prax je taká, a to vidia všetci, že my a naša štátna moc, dokonca parlament ako najvyšší orgán štátu, je jednoznačne podriadený Európskej únii. A práve v tomto my a naša strana vidíme to porušenie a narušenie zvrchovanosti a suverenity. Ale bohužiaľ, mnohí tí kandidáti tomto absolútne problém nemajú. Ja som im potom kladol aj takú doplňujúcu otázku ešte k tejto téme, kým prejdem teda tým ďalším, ktoré som im kladol. Či vidia nejaký smer vývoja Slovenskej republiky k smerom Spojeným štátom európskym a či k tomu smerujeme. A či je to podľa nich správne, pretože práve o to sme presvedčení, že Európska únia, pokiaľ zostane v takom stave, ako je, pokiaľ bude zloženie Európskeho parlamentu a zloženie tých národných vlád a tých jednotlivých orgánov Európskej únie také, ako je teraz, tak ten vývoj jednoznačne smeruje k tomu, že Európska únia bude jeden federálny štát, ktorom my budeme len ako jeden z mnohých členských štátov, niečo možno na spôsob Nemecka, kde existujú tie spolkové republiky, nejaké Bavorsko, alebo Spojených štátov amerických, kde existujú tiež rôzne štáty, ale ani jeden z týchto štátov nie je nezávislý, je len súčasťou nejakej väčšej federácie. A práve k tomuto podľa nás vývoj Európskej únie smeruje. Samozrejme títo jednotliví uchádzači podľa mňa aj majú názor na to a vedia, a kam ten vývoj smeruje, ale bola to taká otázka, ktorú možno oni považovali za politickú a snažili sa jej vyhnúť. Ale dá sa povedať, že k tomu sa dostanem, drvivá väčšina z nich sa, tak povediac, vykrúcali ako hadi, naozaj ako hadi pri každej otázke, ktorú som im položil, ale v málo prípadoch mali naozaj tú odvahu povedať, ako to naozaj na rovinu vidia. Ďakujem teda za vyčerpávajúcu odpoveď. Ja len pripomeniem, že do diskusie sa môžete zapojiť aj vy, milí poslucháči, a to mailom, ak nám napíšete svoju otázku alebo pripomienky, podnety na mailovú
adresu redakcia@radionašeslovensko.sk. Ja mám ešte jednu otázku a potom si dáme ďalšiu hudobnú prestávku. Ty si hovoril o nadradenosti Európskej únie, vlastne počúvali sme veľmi pozorne. Moja otázka znie, môže to zmeniť ústavný sudca alebo povedzme predseda ústavného súdu, tú nadradenosť Európskej únie, alebo nejak by mohol ovplyvniť teda zmenou nejakých zákonov, aby Slovensko dostalo naspäť svoju zvrchovanosť, ako sme sa o tom rozprávali? Ja si myslím, že by sa to dalo a to práve vtedy, ak by ústavný súd konštatoval, že ten nový článok 7 odstavec 2 ústavy je v rozpore s tým prvým článkom a teda, že jednoducho podriadovať sa právu Európskej únie znamená narušovať princíp zvrchovanosti, na ktorej Slovenská republika v zmysle ústavy postavená, tak už len konštatovanie tejto protiústavnosti by znamenalo, že by ten článok 7 odstavec 2 ústavy musel vypadnúť, musela by sa ústava vrátiť do toho pôvodného stavu, ako keď bola v roku 1992 1. septembra schválená. A v tom prípade by Slovenská republika opäť nadobudla svoju suverenitu a zvrchovanosť. Dokonca musím povedať, že my ako politická strana, náš poslanecký klub sa práve o toto snažil. Predložili sme v tomto volebnom období návrh novely ústavy, ktorá mala riešiť práve toto, ktorá mala vypustiť tento sporný článok z našej ústavy a argumentovali sme práve tým, že našim hlavným cieľom je opäť obnoviť zvrchovanosť Slovenskej republiky. Bohužiaľ, naprieč politickým spektrom, či to bola vládna koalícia, či to bola tá štandardná opozícia, ktorá sa tvári, že je nejako proti tejto súčasnej vláde, jednoducho ani jeden, myslím, nás v tejto veci nejakým spôsobom nepodporil. Hoci tu ide úplne o absolútne principiálnu vec. Pretože ak sa ideme dneska sporiť o nejaké menej dôležité veci, ktoré možno zasahujú do života občanov Slovenskej republiky, ale nemáme jasno ani v tých základných princípoch a nevieme ani vlastne, čo si môžeme na Slovensku dovoliť. A jednoducho, alebo teda vieme, že keď schválime nejaký zákon, tak potom ten zákon nám môže Európska únia veľmi ľahkým spôsobom zrušiť tým, že nás zažaluje na Európskom súdnom dvore. Alebo že jednoducho čokoľvek, čo sa tu na Slovensku deje, častokrát ani tak nepochádza z hlav tých poslancov, ktorí sedia v Národnej rade, ale pochádza z nejakej cudzej moci, alebo proste od cudzincov, tak povediac, z Bruselu, tak potom naozaj každá jedna vec, ktorá sa bezprostredne dotýka občanov, vychádza práve z toho, či Slovenská republika je zvrchovaný štát, či môžu naši ľudia, alebo teda poslanci, ktorých si občania zvolili, rozhodovať suverénne v záujme Slovenskej republiky a záujme občanov, alebo či sa proste musia podriaďovať tej cudzej moci. Čiže z tohto hľadiska je to naozaj dôležité. Myslíš si, že práve preto dá sa povedať, že sa v parlamente vyhýbajú prijatiu tohto zákona, alebo zrušeniu tohto zákona, čo si práve spomínal, lebo sú za tým nejaké vyššie prepojenia na Európsku úniu alebo na Brusel? No, bohužiaľ musím konštatovať, že s výnikou našej strany nie je ani jedna politická strana v súčasnom parlamente, ktorá by bola, nepovedal by som to kritická, ale ktorá by vyslovene si uvedomovala skutočnú podstatu Európskej únie, prečo táto inštitúcia vznikla, kam smeruje a to, že jednoducho buď my túto inštitúciu zmeníme, alebo stratíme aj tie posledné zvyšky samostatnosti a nezávislosti, ktorú sme v roku 1993 získali. Naozaj žiadna takáto strana tam okrem našej strany neexistuje. Čiže tí ľudia, ktorí sú tam, tí poslanci, tí sú jednak, niekto to nazve eurooptimisti, ale možno taký príľavejší názov je taký ten názov eurohujeri, jednoducho ľudia, ktorí sú nadšení tým, že sme členmi Európskej únie, ktorí sa vôbec odmietajú baviť o tom, že či by sme mali, dáme tomu, vystúpiť z Európskej únie, alebo či by sme ju mali nejako zásadne reformovať. Jednoducho tam sú ľudia, ktorí by boli najradšej v tom tzv. Jadre Európskej únie, ako to hovoril už bývalý premiér Fico, jeden z tých uchádzačov. A všetci vieme, že pod tým jadrom sa nemyslí nič iné ako nejaká ďalšia centralizácia a ďalšie odoberanie našich práv, ale teda aj práv našich občanov zasa smerom niekde ďalej do cudziny. Ďakujem pekne za odpoveď a teraz si už dáme ďalšiu hudobnú prestávku a budeme pokračovať za pár minút. Vítajte na vlnách Slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko. Milí poslucháči, sme späť a dnes sa rozprávame o téme voľby nových ústavných sudcov s magistrom Rastislavom Šlosárom.
Rastio, mňa by zaujímalo, ja by som sa ešte vrátila k tým otázkam, ktoré sme rozoberali. Ty si sa pýtal ako jeden z mála vypočúvajúcich, si sa pýtal na veľmi konkrétne otázky, čo mne osobne sa veľmi páčilo, a pýtal si sa konkrétne aj na etické témy. Mohli by sme to podrobnejšie rozobrať? Áno, moje dve zvyšné otázky na každého uchádzača sa bezprostredne dotýkali hodnotovej orientácii týchto uchádzačov a to, ako sa vlastne pozerajú na možno zmysel rodiny, alebo čo je pre nich vlastne rodina. A nepýtal som sa ich to nejako všeobecne, pýtal som sa ich veľmi konkrétne, kde mohli jednoznačne povedať, čo si myslia, buď áno, alebo nie. Pýtal som sa ich pri tej prvej otázke na to, aký majú názor na registrované partnerstvá tzv. Homosexuálov, teda pre nás sexuálnych úchylov a deviantov, a adopcie detí týmito osobami. Čiže veľmi konkrétna otázka, na ktorú myslím si, že každý z nich musí mať nejaký názor a prezentovať ho na tejto pôde by nemal byť pre nich žiaden problém. Samozrejme, v niektorých prípadoch naozaj kandidáti s tým nemali problém, ale bohužiaľ vo väčšine prípadov sa snažili nejakým spôsobom vystupovať, veľmi som to povedal, diplomaticky, veľmi sa snažili vyhýbať jednoznačné odpovedi, či sú zaregistrované partnerstvá za homosexuálov, či sú za adopcie detí homosexuálmi. A zvalovali to teda na to, že možno, že do budúcna sa táto otázka objaví na ústavnom súde a čo keď oni o tom budú rozhodovať. Samozrejme, to sa môže stať, ale aj napriek tomu všetci vieme, že ústavní sudcovia musia rozhodovať v zmysle toho, ako je postavená ústava, ako sú postavené zákony, ale to im nebráni v tom, aby mali nejaký svoj osobný názor, aby ukázali, aká je ich hodnotová orientácia, pretože pri každom rozhodovaní na ústavnom súde vždy do hry vstupujú dva faktory. Jeden je to, čo hovorí ústava a zákony, a druhé je to, ako sa na ten samotný problém, teda najmä pokiaľ ide o takéto etické témy, pozerajú tí jednotliví sudcovia. Teda aký je ich osobný názor. Čiže tak či onak, v končnom dôsledku každý z nich musí vedieť zaujať tento postoj a hovorím, mňa veľmi mrzí, že možno s výnimkou 2-3 sa neboli schopní vyjadriť. Ak sa aj vyjadrili, tak bohužiaľ jednoznačne prospech registrovaných partnerstiev. Taká bola napríklad uchádzačka, rektorka Akadémie policajného zboru Kurilovská, ktorá úplne značením hovorila o tom, že áno, ona je zaregistrované partnerstva. A samozrejme nezdôvodňovala toto rozhodnutie nejakými naozajstnými argumentami, bolo to skôr také deklaratórne, také ako keď nejaký liberál, politik proste potrebuje povedať, že áno, som za túto vec, bez toho, aby teda vedel nejakými racionálnymi argumentami zdôvodniť, prečo je za túto vec. Samozrejme, boli tam aj takí kandidáti, ktorí odmietli aspoň, keď nie registrované partnerstvá homosexuálov, odmietli aspoň ich manželstvá, pričom sa odvolávali a veľmi správne sa odvolávali na ústavu, na to, že ústava definuje manželstvo ako jedinečný zväzok medzi mužom a ženou. Takisto otázku adopcie detí niektorí z nich odmietli. Ale hovorím, bohužiaľ k tým registrovaným partnerstvám, ktoré podľa nás sú prvým krokom ku všetkému ostatnému, ku všetkým ostatným zvrhlostiam, ktoré sa tu na nás valia zo západu, tak je svojím spôsobom prvý krok. Veď zoberme si len, že už aj naši susedia, Česká republika, Poľsko, Maďarsko majú tieto registrované partnerstvá uzákonené a tie krajiny, ktoré s tým začali, tak vieme, že neskončili iba pri tom. Neskončilo to pri nejakom dedickom práve, neskončilo to pri nejakom podpise na úrade, ale pokračovalo to homosexuálnymi manželstvami, pokračovalo to adopciami detí a dokonca sú krajiny, kde legálne fungujú strany, ktoré sú obhajovať práva pedofilov, ktoré tlačia na to, aby ešte aj títo ľudia, aby aj títo sexuálni devianti mali možnosť uzatvárať nejaké zväzky, hej, ak to bude teda podľa nich na báze dobrovoľnosti. A naozaj jedného dňa sa môžeme dopracovať k tomu, ak by sme nechali tomu voľný priebeh, že tu niektorí ľudia budú chcieť si zobrať, ja neviem, svoju mačku alebo psa. A ja sa pýtam, či toto je ten vývoj, ku ktorému by Slovenská republika mala späť, či toto je tá sloboda a demokracia, ktorú sme chceli mať po 89. Či do tohto to malo všetko dospieť, pretože ak áno, tak naša spoločnosť je v absolútnom rozklade a hlavne v rozklade je to tradičné poňatie rodiny, ktorá je základnou bunkou spoločnosti.
Ja len by som dodala k tomu, my sme pred pár týždňami tu mali hostia poslanca Národnej rady Milana Mazureka spolu s kameramanom, ktorí spolu robili dokument, kde boli v severských krajinách Švédsko, Dánsko a myslím si, že Nemecko tam bolo. A oni práve spomínali tú salámovú metódu, ktorá je presne to, čo si ty teraz spomínal, že uzákoní sa jeden zákon, to ešte ako tak prejde, potom príde zase niečo horšie a zase to nejak prejde, potom ďalšie a ono sa to potom tak vyskladalo a situácia je veľmi kritická. Napríklad aj oni rozprávali o živote vo Švédsku, kde samotní tí obyvatelia sa priklonili presne k tej teórii, že začalo to takými ako keby nejakými nenápadnými novými zákonmi, liberálnymi, presne to, čo si teraz hovoril, že najprv sa povolili teda registrované partnerstvá, ale vždy si hovorí, no dobre, ale tá adopcia určite neprejde, nakoniec prešlo aj to a teraz vlastne bojujú s tým, že už stratilo Švédsko, alebo tie krajiny stratili presne tú svoju identitu, ktorú predtým mali, takže ten model vlastne ide k nám a možno, že práve ten počiatok je v týchto voľbách ústavných sudcov. Aj to sa môže veľmi ľahko stať. Áno, je to pravda, lebo musíme si uvedomiť, že to, že niečo neprejde v Národnej rade Slovenskej republiky, to, že tu nepríjmeme zákon o registrovaných partnerstvách, pretože zatiaľ ešte nikto nie je až taký pometený alebo nenadobudol to presvedčenie, že by mu to nejako politicky neuškodilo a teda vďaka Bohu ešte nepredložil, alebo mali sme už síce v parlamente zákony, ktoré predkladajú tieto registrované partnerstvá zo strany liberálov zo Sasky, ale našťastie, pokiaľ ide o vládnu koalíciu, zatiaľ takýto zákon tam nebol. A môže sa to zmeniť. Ale musíme si uvedomiť, že toto všetko nie je len v rukách Národnej rady. A práve tu hrá Ústavný súd veľmi dôležitú úlohu, pretože ak si pozrieme, aké sú skúsenosti zo zahraničia, ako niektoré etické témy boli riešené, tak zistíme, že či tu boli registrované partnerstvá alebo homosexuálne manželstvá alebo táto agenda, tak častokrát, myslím, že to bolo v Amerike, kde tie jednotlivé parlamenty tých štátov, Spojených štátov amerických, ktoré majú v kompetencii riešiť tieto otázky, lebo tak je tam nastavený ten systém, tak to odmietali, pretože ľudia boli proti tomu. Ale potom nejakí z týchto úchylov jednoducho využili právne možnosti, obratili sa na americký najvyšší súd, ktorý je obdoba nášho ústavného súdu. A len vďaka tomu rozhodnutiu najvyššieho súdu to prešlo. A to sa týka aj interrupcií. Je tam známy ten prípad Roe versus Wade a tak ďalej, kde nie legislatívci alebo nie zákonodárci, nie parlamenty rozhodli o tom, že sa nejaká liberálna agenda pretlačila, ale rozhodli o tom práve sudcovia. Na tom najvyššom súde v Amerike u nás by to bol v tomto prípade ústavný súd. A práve preto je naozaj dôležité, aby na tom ústavnom súde boli ľudia, ktorí, ak by sa takáto otázka dostala raz na ich rokovanie pred nich, tak by k tomu zaujali postoj nielen ako právnici, ale jednoducho ako ľudia, ktorí majú tiež ako sudcovia alebo ako občania Slovenskej republiky zodpovednosť za to, kam sa bude ďalej náš štát uberať a v akom stave je spoločnosť. Ja by som sa ešte vrátila k Robertovi Ficovi, pretože je to taká najhorúcejšia téma momentálne okolo tých volieb. Robert Fico nedokázal poslancom, vlastne vám vydokladovať, či má 15 rokov právnickej praxe. Čo teda doniesol? Aké podklady to boli? No, Robert Fico síce predložil to, že bol zapísaný v advokátskej komore, bol zamestnancom ministerstva spravodlivosti a tak ďalej, ale samozrejme advokáciu má pozastavenú. Na ministerstve spravodlivosti bol uvoľnený dlhodobo na výkon funkcie, to znamená, bol tam iba formálne zamestnaný. Mal také doklady, ktoré mu dosvedčovali, že naozaj bol činný v právnickom povolaní 13 rokov a 9 mesiacov. Ale ten zvyšok bol veľmi sporný. Ten zvyšok bol veľmi sporný tým, že Robert Fico sa snažil preukázať to, že má tú prax v podstate v hodine 12. už keď sme skončili s vypočúvaním a mali rozhodnúť o tom, aké stanovisko k tomu zaujmeme, tak v tento posledný deň predložil prakticky len vytlačené články z internetu, kde on ako osoba mal zastupovať poškodenú stranu, alebo teda rodinu poškodeného v nejakom súdnom konaní. A keďže existuje jednak uznesenie Národnej rady z roku 2006, ale dokonca aj rozsudok Ústavného súdu,
že byť činný v právnickom povolaní znamená vykonávať také právnické povolanie, na ktorý nejaký predpis, zákon alebo proste nejaká interná smernica vyžaduje vysokoškolské vzdelanie, právnické vysokoškolské vzdelanie 2. stupňa, tak museli sme to aplikovať aj na prípad Roberta Fica. No a v jeho prípade, keďže on zastupoval iba nejakú poškodenú rodinu, tak tí, ktorí sú znali práva, tak vedia, že zastupovať poškodeného môže prakticky ktokoľvek. A nemusí mať dokonca ani právne vzdelanie. Nemusí mať ani právne vzdelanie, nemusí mať ani vysokoškolské vzdelanie. Jednoducho nechá sa splnomocniť tou rodinou a zastupuje ju. Hej. To znamená, nie je žiaden zákon, ktorý by to vyžadoval. To bol jeden z dôvodov, pre ktorý sme to nemohli uznať. Neviem o tom, že keby aj nepredložil to, že zastupoval rodinu poškodeného, alebo predložil by nejaký doklad, že dajme tomu bol činný ako advokát, alebo niečo také, čo je ako nesporne právnické, tak on to predložil iba na základe nejakého článku. A viete si predstaviť článok, čo znamená článok? Takisto ktokoľvek z nás by mohol si vytlačiť nejaký článok z internetu, kde sa píše o tom, že sme odborníci na všetko, že máme 30-ročnú prax, že máme dva tituly pred menom, 3 za menom, ale čo to dokazuje? Článok z internetu prakticky nedokazuje nič. Ale nevrávam o tom, že ten samotný obsah, keď aj bol pravdý, tak jednoducho nie je niečo, čo by sme mu mohli uznať ako prax. Preto som aj ja hlasoval za to, že podmienky nespĺňa. Samozrejme, on teraz doložil aj nejaké ďalšie doklady o tom, že prednášal a učil teda študentov na univerzite v Nitre a Banskej Bystrici. Bol to ale na katedre politológie, kde mal vyučovať predmet ústavné a medzinárodné garancie ochrany ľudských práv. Ale aj tu je sporné, či tie ústavné a medzinárodné garancie ochrany ľudských práv sú takým predmetom, na ktorý je potrebné mať právne vzdelanie. Pretože existuje názor, že to môže vyučovať aj nejaký možno politológ, sociológ, jednoducho niekto, kto pracuje s tou témou ochrany ľudských práv, ale že to nemusí byť jednoducho právnik. Preto aj ja veľmi pozorne budem ešte sledovať, čo sa stane do tej stredy, keď má ústavnoprávny výbor opäť zasadnúť a keď prebehne tá rozprava v Národnej rade, čo všetko ešte predloží. Lebo z toho, čo predložil teraz, je to naozaj veľmi sporné a nepresvedčivé, či tie podmienky naozaj spĺňa. Mňa by zaujímalo to, čo keby, tak poďme trošku robiť konšpiračné teórie, čo by sa zmenilo, alebo čo by sa stalo, keby sa Robert Fico stal predsedom Ústavného súdu. Povedzme predsedom, alebo bežným teda sudcom Ústavného súdu. Zmenilo by sa niečo konkrétne, alebo znamenalo by to niečo pre bežného občana, nejakú zmenu? Všetko by záviselo od toho, či by tam bol sám so svojimi názormi, so svojím aj politickým presvedčením, lebo každý máme politické presvedčenie, či sme sudcovia, alebo poslanci, alebo ktokoľvek, alebo by tam mal aj ostatných. Každopádne, keďže nevolíme iba jeho, ale volíme aj ďalších, alebo teda prezident musí vymenovať ešte ďalších 8, okrem toho jedného, tak môžu sa tam dostať ľudia, ktorí už v končnom dôsledku, ak sa teda rozhoduje tiež väčšinovým systémom v pléne, lebo tam sa rozhoduje aj senátov, aj v pléne, ale samozrejme vždy je rozhodujúca väčšina. Môže tam byť taká väčšina kandidátov, ktorá jednoducho rozhodne v neprospech občanov Slovenskej republiky a v neprospech dokonca konkrétnych prípadov, ak sa budú ľudia sťažovať na to, že štátne orgány porušujú ich práva, že sa tu zavádza novodobá totalita, že je tu potlačená sloboda slova, obráti sa napríklad niekto na ústavný súd s týmto problémom. A ak tam budú sudcovia, ktorí budú držať, tak povediať, hubu a krok a ktorí budú jednoducho konformní vo vzťahu k súčasnej vláde alebo aj k tým vládam, ktoré boli predtým, ktoré čoraz viacej obyčajným ľuďom uťahujú opasky, a to nielen v sociálnej sfére, ale aj v tej otázke ľudských práv, tak potom jednoducho občania budú mať smolu. A prispieje k tomu aj Robert Fico, ktorý je možno aj stelesnením týchto všetkých vecí, pretože to nie je človek bez minulosti. Je to človek, ktorý bol pri mnohých rozhodnutiach, pri mnohých negatívnych rozhodnutiach, ktoré ovplyvňovali našich občanov a celú Slovenskú republiku. A ak má takýto človek rozhodovať aj o ľuďoch a o ďalšom smerovaní nášho štátu a o ich ľudských právach, tak si myslím, že to je kontrolka, ktorá by mala každému začať poriadne blikať. No, čo k tomu dodať, uvidíme. Ešte chcela by som sa ešte jednu vec opýtať. Za ľudovú stranu Naše Slovensko takisto je postavený jeden kandidát. Mohol by si ho bližšie priblížiť?
Áno, ja osobne som využil právo, ktoré mi prislúcha ako poslancovi Národnej rady a navrhol som na uchádzača alebo na kandidáta na ústavného sudcu magistra Radovana Hrádeka. Je to človek, ktorého aj ja osobne poznám, preto som ho navrhol, viem, akú má minulosť, viem, čo robí v súčasnosti, viem, že je to jeden z tých uchádzačov, kde máme istotu, že sa ani nedal skorumpovať, ani nebol namočený do nejakých káuz, to bož nejakých politických káuz. Ale chcel by som možno priblížiť trochu aj také aj jeho názory, aj nejaké pozadie. Pán Hrádek v minulosti emigroval zo Slovenskej republiky do Kanady. Tu dokonca zastával, má naozaj bohaté medzinárodné skúsenosti, nakoľko tu zastával jednak robil v oblasti advokácie, bol tam dokonca verený notárom v provincii Ontario, čiže je to človek, ktorý bol istú dobu možno odstrenutý od toho diania, ktoré je tu na Slovensku, ale o to viac sa mohol pozrieť s takým nadhľadom na to, čo sa tu deje, potom, čo sa vrátil. Vie, ako to funguje v iných krajinách a môže mnohom porovnávať. Ale hlavne nemá tú politickú minulosť alebo minulosť takých káuz, ktoré môžu ťažiť iných tých uchádzačov, ktorých sme tam mali naozaj neúrekom, ktoré začali už tým, že to boli bývalí členovia komunistickej strany. Niektorí sú, čo by ešte nebol až taký najväčší problém, ako to skôr, že to boli ľudia, ktorí sú podozriví zo spolupráce so štátnou bezpečnosťou. Boli to ľudia, ktorí pôsobili na významných funkciách prakticky od vzniku republiky a boli teda prítomní aj pri mnohých tých rôznych kontroverzných súdnych rozhodnutiach. Ale ak sa vrátim k kandidátovi, ktorého som ja navrhol, teda k magistrovi Radovanovi Hrádekovi, treba povedať, že aj tu na Slovensku, keď sa vrátil, tak bol to človek, ktorý mal svoje skúsenosti. Bol členom predsedníctva Slovenskej advokátskej komory. Bol to človek, ktorého dokonca advokátska komora v roku 2004 navrhla na sudcu Medzinárodného súdu pre ľudské práva v Štrasburgu. Čiže on má naozaj svoje skúsenosti, má svoj bohatý kredit, ale čo mňa na ňom zaujalo aj pri tom vypočúvaní je možno taká myšlienka, že zo všetkého najdôležitejšie je, aby bola Slovenská republika právnym štátom. Že jednoducho od toho sa všetko odvíja a nie je dôležité len to, akú budeme mať ústavu, aké máme zákony, lebo ak by sme ich aj mali akokoľvek dokonalé, tak je podstatné, či sa dodržiavajú v praxi. Či sú tu tie štátne orgány na to, aby slúžili občanom, či dodržiavajú ich práva, alebo ich naopak porušujú a dá sa povedať, škodia ich záujmom. Pán Hrádek bol zaujímavý aj tým, že na rozdiel od ostatných sa nevyhýbal tým kontroverzným témam, ani tým etickým témam, ani tej zvrchovanosti. On jednoznačne konštatoval, že Slovenská republika, alebo teda ten článok 7 odstavec 2 ústavy o nadrodenosti práva Európskej únie je jednoznačne v rozpore s našou zvrchovanosťou. Nerobil zo seba človeka, ktorý je taký ten euronačenec, ako to bol napríklad v prípade Roberta Fica, ktorý úplne otvorene povedal, že on je veľký stúpenec Európskej únie a myslím si, že keby som sa spýtal aj jeho konkrétne na tie Spojené štáty európske, tak povie to isté, pretože on bol ten, čo hovoril o tom, že máme byť v jadre Európskej únie. Ale pán Hrádek povedal jednoznačne aj na tému tých adopcií detí napríklad homosexuálmi. Hej? On to odmietol. On povedal bez nejakých okolkov, že jednoducho je tu nejaká tradičná rodina, máme zakotvené manželstvo medzi mužom a ženou v ústave a jednoducho on vychádza z kresťanských princípov, na ktorých je postavená Slovenská republika. Konkrétne má na mysli preambulu ústavy, kde sa odvoláme na cyrilometodické dedičstvo. A jednoducho toto je otázka, ktorú musíme riešiť aj z tohto uhla pohľadu. Hej? Čiže bol to kandidát, ktorý hovoril jednoznačne na rovinu a priamo. On sa nechválil nejakými stovkami vedeckých prác, nejakými teóriami, ale jednoducho povedal to, že za ním je poctivá práca advokáta, spokojní klienti, ktorí mu tieto zákazky dávali, ktorí sa na ňo obrácali, ktorým on pomohol. A jednoducho toto je to, čo on môže ponúknuť. Jednoducho prax. Vedel by si nám povedať, ako by mal vyzerať ideálny ústavný sudca, okrem teda tvojho kandidáta alebo nášho kandidáta za ľudovú stranu Naše Slovensko? Tak každopádne ideálny kandidát asi naozaj neexistuje. Nevidíme my veci čieno-bielo.
No, Povedzme, čo by mal mať, aké prioritné vlastnosti by mal mať podľa teba? Ja by som to zhrnul možno do takej všeobecnejšej roviny. Mal by to byť kandidát, ktorý si uvedomuje, že na prvom mieste v tom svete, v ktorom sa pohybuje, je Slovenská republika. Že Slovenskej republike má slúžiť. Lebo tak, ako im má slúžiť poslanec, tak, ako im má slúžiť člen vlády, ako predstaviteľ výkonnej moci, tak takisto aj sudca musí slúžiť republike, ktoré je občanom. Čiže mal by to byť človek, ktorý si možno aj vedomý nejakých národných záujmov a vie si vedomý toho, v akom stave sa spoločnosť nachádza. A keď má možnosť, samozrejme on sa musí pohybovať v tých mantineloch, ktoré mu dáva ústava a zákony, ale ak má možnosť, tak sa vždy rozhodne tak, ako je to v prospech a záujme Slovenskej republiky. To znamená, to je možno taká najdôležitejšia vlastnosť. No a mal by to byť hlavne človek, samozrejme, neskorumpovateľný. Človek, ktorý nemá, dá sa povedať, nie je nejaký ustrachaný, že vie prejaviť svoj názor a vie povedať na rovinu, ako to je. Hej? Lebo ak tento človek nie je schopný povedať svoj názor ani na takomto bežnom vypočúvaní ako kandidát, tak ako potom bude vedieť zaujať nejaké jednoznačné stanovisko v rôznych naozaj takých tých kontroverzných kauzách. Čiže musí to byť človek jednoducho s pevným presvedčením, rozhodný, ktorý vie, kde je jeho miesto v rámci nášho ústavného systému a ktorý vie o tom, z akého prostredia Slovenská republika zišla, aké sú jej tradície a kam musí smerovať. Jednoducho musí to posudzovať v kontexte toho, aký je slovenský národ, akí sú jeho občania, jednoducho v kontexte tých tradícií, aj tých historických tradícií, ktoré máme, lebo bez nich, bez poznania tej minulosti a bez toho, o čo sa musíme ako národ opierať, nemôžeme hľadiť ani do budúcnosti. Do konca relácie nám ostáva pár minút, takže ešte ostáva čas na nejakých pár otázok. A mňa by zaujímalo, máš už nejakých svojich kandidátov, alebo ešte zvažuješ? No, nebudem sa samozrejme tajiť, že budem hlasovať, aj naši členovia, a teda naši poslanci budú hlasovať za nášho kandidáta. Sú tam samozrejme mená, ktoré sa dajú ešte zvažovať. Ja aj tie mená ďalších kandidátov nebudem hovoriť. Možno sa k nich vyjadrím v rozprave, ktorá prebehne v stredu. Sú tam, hovorím, ľudia, o ktorých sa dá uvažovať, ktorí nie sú až tak spätí s tým skazeným systémom, ktorý tu na Slovensku vládne a ktorí majú aj také zdravé hodnotové uvažovanie. Ale budem naozaj uvažovať veľmi a zvažovať to veľmi citlivo, pretože naozaj my tam musíme dostať ľudí 100% čistých v týchto veciach, o ktorých sme presvedčení, že ak tam budú, rozhodnú prospech Slovenska a Slovákov. Prekvapili ťa pri vypočúvaní kandidáti nejakými svojimi odpovediami, či už negatívne alebo pozitívne? Spomeniem niekoľko takých zaujímavých vecí. Ja som sa samozrejme nepýtal len tie 3 otázky, o ktorých sme hovorili. Niektoré otázky som kladol aj iné. A pri niektorých otázkach som mal pocit, že sa nielen, že už len vykrúcajú a krútia ako hadi tí kandidáti, ale že dokonca oni to aj nebol pocit, oni niekedy aj otvorene povedať, že na to nebudú odpovedať. Napríklad zaujímali ma múry, ktoré v súčasnosti sa stávajú alebo ktoré vyrastajú v štáte Izrael a ktoré oddelujú izraelských občanov, teda respektíve Židov, ľudí židovskej národnosti, od ostatných obyvateľov štátu Izrael, teda od tých Palestínčanov. Vieme, že teraz celkom nedávno sú to nielen múry, ktoré ako keby vytvárali getá v tomto štáte, ale dokonca sa rozdelila diaľnica na židovskú a palestínsku časť. No a mňa zaujímalo práve ich pohľad na túto vec, keďže mnohé ľudskoprávne organizácie to kritizujú ako prejav apartheidu. Ako sa na to pozerajú oni? A napríklad predsednička Najvyššieho súdu mi otvorene povedal, že na to nebude odpovedať. Ja neviem, či na to nemá názor, alebo možno o domácich témach by aj hovorila, ale takýto medzinárodný problém, ako keby sa musela možno vyhnúť. Ako keby bolo niečo zlé povedať na rovinu, že v nejakom štáte sa deje niečo, čo je v rozpore s ľudskými právami, že v nejakom štáte je nejaký apartheid, že v nejakom štáte sa porušujú ľudské práva. Ako keby sme niektoré štáty umelo šetrili. A bohužiaľ je aj prípad štátu Izrael, kde ho šetríme až do takej miery, že keď naši poslanci ho kritizujú,
tento štát a dianie v ňom na pôde Národnej rady, tak dostávajú dokonca pokuty. To je možno taká jedna zaujímavá vec. Druhá taká zaujímavá vec je zaujímavá tiež, ako sa pozerajú na to, čo je podľa nich agresia z hľadiska medzinárodného práva. Lebo ústavný súd rozhoduje aj o tom, či sú zákony v súlade s medzinárodnými zmluvami. To znamená, mali by sa vedieť vyznať aj v oblasti medzinárodného práva. No a mňa zaujímalo konkrétne, ako sa pozerajú napríklad na to, že nejaký štát bez mandátu OSN zaútočí na iný štát bez toho, aby bol sám napadnutý, teda bez toho, aby využíval právo na sebaobranu. Narážal som na ten konflikt, ktorý bol v Iraku, kde Spojené štáty americké bez mandátu OSN zaútočili na Irak. A dokonca ešte aj tá zámienka, ktorú použili, pripomeniem to, tie zbranie hromadného ničenia sa tam nikdy nenašli. Ale aj to bola zasa téma, ktorej sa snažili všetci vyhnúť. Ako keby povedať niečo kritické o Spojených štátoch amerických alebo predtým o štáte Izrael bol nejaké tabu. Taký som mal z toho pocit. Ako keby to bolo tabu. Ale možno taká najväčšia vec, ktorá ma zarazila a ktorú som nečakal, možno by som to čakal od nejakého rádového právnika, ale nečakal som to od človeka, ktorý bol, alebo teda, ktorý doteraz zastáva funkciu sudcu Najvyššieho súdu. Išlo o pána Melicha. Tak tento začal sám od seba rozoberať jeden právny prípad. Išlo o prípad občianskeho združenia, ktoré chcel založiť náš predseda našej strany, Marian Kotleba. Malo ísť občianske združenie Ľudová stráž, ktoré malo pracovať s mládežou a tak ďalej. No a tento kandidát otvoril túto otázku s tým, že on bol členom Senátu, ktorý zabránil tomu, aby takéto združenie vzniklo, lebo malo vraj vychovať mládež duchu vojenskej disciplíny a tak ďalej a tak ďalej. No a na to som sa ja pýtal, či by rovnako rozhodol, alebo či toto bol naozaj skutočný dôvod, prečo nedovolil registrovať toto združenie. Lebo veď ak máme na Slovensku celkom legálne napríklad slovenský skauting, čo je združenie, ktoré jednak z toho medzinárodného hľadiska založil generál, ktoré nosí uniformy, používa terminológiu vodca, oddielej a tak ďalej. Ak takéto združenie, ktoré evidentne vychová naozaj mládež v duchu nejakej disciplíny a možno aj kvázi vojenskej, môže legálne existovať, tak ako je možné potom, že iné občianske združenie nemôže existovať. Či to bol ten skutočný dôvod. No a on mi na to povedal, že jeden z tých dôvodov, pre ktorý to združenie nemohlo vzniknúť, je aj ten, že malo v stanovách a symboliku a jednou z tých symbolov mala byť aj hymna. A tou hymnou mala byť hymnická pieseň Hej Slováci, čo je podľa neho hymna prvej Slovenskej republiky, teda slovenského štátu, myslím nazval fašistický slovenský štát, čo sú z nášho pohľadu nezmysly. Ale jednoducho pre neho toto bol dôvod, prečo nejaké združenie nemôže legálne fungovať. On ako keby ako súčasný sudca Najvyššieho súdu vyslovil názor, že hymnická pieseň Hej Slováci je niečo, čo je nelegálne. A myslím si, že každý, kto aspoň trocha sa vyzná v tejto problematike, tak vie, že hymnická pieseň Hej Slováci je pieseň, ktorú napísal ešte v 19. storočí Samo Tomášik Štúrovec. Je to pieseň mimoriadne rozšírená, používaná mnohými organizáciami, dokonca používaná jednou z vládnych strán, konkrétne Slovenskou národnou stranou, čo je strana vládna. A jednoducho tento kandidát je schopný konštatovať aj na tomto vypočúvaní, že používanie hymnickej piesne Hej Slováci je niečo nelegálne. Takže to je jedna z takých vecí, čo ma ako úplne zaskočila, pretože ak toto je línia, ktorou sa možno uberá Najvyšší súd, ak by on potom mal byť aj sudcom Ústavného súdu, tak potom naozaj k čomu dospejeme? Budeme teraz už prehodnocovať, bude pre nás nejaké zakázané tabu už nielen prvá Slovenská republika, kde máme oficiálne dovolené hovoriť len samé negatívne veci, ale nemôžeme povedať absolútne ani jeden pozitívny aspekt. Ale bude teraz pre nás niečo nelegálne a negatívne už aj obdobie Štúrovcov, obdobie Slovenského národného obrodenia. No, ak tomuto ten vývoj speje, tak potom naozaj sloboda slova a demokracia je už absolútne mŕtvý pojem. Ďakujem pekne za, myslím si, že veľmi dobrú odpoveď. A áno, môžeme jednoznačne zhrnúť celú dnešnú debatu s tým, že výber ústavných sudcov bude veľmi zásadná záležitosť, čo sa týka slovenského právneho systému. A naša relácia sa už chýli pomaly ku koncu a mne neostáva nič iné, ako
poďakovať všetkým za pozornosť. V prvom rade milým poslucháčom, ktorí vydržali až do konca. Nášmu hosťovi ďakujeme, Rasťo, že si prijal pozvanie do našej relácie a prišiel porozprávať o tak veľmi aktuálnej téme, ako sú voľby ústavných sudcov. Ďakujem. No a mne už neostáva v tejto chvíli nič iné, len pozvať našich poslucháčov, aby ostali pri rádiopríjimačoch ďalej, pretože o pár minút už začína relácia slovensko-české hity, takže bavte sa, počúvajte ďalej a naša relácia tu bude opäť v pondelok o 16. hodine. Do počutia. Vítajte na vlnách slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko.